Orava. Región, ktorý jeho obyvatelia milujú, no často odchádzajú za prácou do zahraničia. Hern je pracovnou istotou už 70 rokov a ľuďom stále ponúka nové príležitosti. Spoločnosť Hern je jedným z najväčších zamestnávateľov na Orave. Má viac ako 650 zamestnancov, ktorí obsadzujú vyše 40 profesí. Firma sa orientuje hlavne na výrobu dielcov a zvarencov pre zemné a cestné stroje, poľnohospodársku aj manipulačnú techniku. Spoločnosť sa neustále rozvíja a aj z Oravy je svetová. Spolupracuje s nadnárodnými firmami a svetovými lídrami v rôznych oblastiach podnikania. Za naše úspěchy se skrývá kombinace dlouhodobých zkušeností jako naše zamestnanců, moderní technologie a inovace v našem procesu. My říkáme tradice a modernita. Príležitosť pracovať tu majú všetci. Vysokoškoláci aj starší ľudia. A čo si najviac cenia ich zamestnanci? Možnosť kariérneho rastu Herne sa podielam na zlepšovanie výrobných procesov. Pre mňa je dôležitý kolektív a ten je tu priateľský a podporujúci. Stabilitu a fyzicky nenáročnú prácu, pri ktorej nemusíme dvíhať ťažké dielce. Benefity ako sociálny program, stravovanie za 1 euro, teambuildingy či jubilejné darčeky. Flexibilný pracovný čas, viem si deň rozvrhnúť podľa seba a pracovať tak efektívnejšie. Stabilná práca, priateľský kolektív, pravidelné navyšovanie mzdy a zamestnanecké benefity. To je Hern. Pracujte na Orave. Pracujte v spoločnosti, ktorá je svetová.